neodmysliteľne patria. Pre niekoho sú vrcholom nevkusu, pre iných skrášlením nudných plôch. Nenávidené i milované graffiti. I want to buy your love machine to become a sex machine. I want to buy your love machine to become a sex machine. I want to buy your love machine to become a sex machine. Teraz je už len na vás vytvoriť si svoj vlastný názor. Je to len akási roztopáč chlapcov, ktorí nemajú čo robiť, alebo prezentovanie mladých umelcov, ktorí presadzujú svoj štýl a nemajú ako preraziť.